Rado, ty spokojný, lebo v Honde si už veľmi dlho nesedel, mám taký dojem. Hej, ale bohužiaľ nenosí nám piesty zo Spojených štátov, takže nemáme hotové Mitsubishi, lebo sme tam mali nejakú malú poruchu, čo ešte sa vlastne odstraňujú závady z minulého roku, ale myslím, že by sme mali byť na konci trápenia. Takže sme sa rozhodli, že sa povozíme v Honde, ale je to sranda, je to úplne v pohodičke, všetko funguje. Hlavne vyšlo počasie, trať super, takže sme spokojní.